Jej, čo to máte? Štipčeky. To je krásna hračka, dokonca ja jej to tak skladám do takých tvárov. A ona je úplne nadšená s tým. Áno, také. Jej. Pozri, vôbec im nevadí, že majú naopak bazén. Čo to bolo? Taký vtáčik. No. Silvika, toto je vieš, aká pamiatka. Tak o 4 roky, keď tu budeme sedieť a budeme si to pozerať. Kúkaj, jak sedia kľudne. Nie? Vidíš? Tak môj zmajo. Vidíš? Bazén na ruku.